Ahoj, tak poďme si predstaviť ďalšie topánočky na podrážke 015, takýto krásny model v modrej farbe. 015 je alternatíva Barefoot. Čo to znamená? Znamená to, že sú topánočky široké, tuto v oblasti prstíkov, sú mekulinké, parádne, dobre sa bude v nich detičkám chodiť. Za petou majú spevnenú petu, takže je tu vložené také spevnenie za petičkou a takisto pod petou nie sú mäkké, ale sú trošku vyvýšené. Takže takto. Topánky majú vyvýšený okop, čo je úplne super pre chlapcov, aj pre začínajúcich chodcov, pretože sa nepoškodí tá kožená časť. Gumovka, čo si vydrží. Topánky sú celokožené, zvršok je kožený, ale aj tento vnútrajšok je kožený. Topánočky sa zapínajú na dva suché zipsy, takže takto. Jeden je taký prekladací, vďaka nemu si viete topánky lepšie pritiahnuť k členkom dieťatka. Zvršok je prišitý, ale aj prilepený k podrážke. Takže takto. Vďaka tomu šitiu, ale aj lepeniu sú potom také vode odolnejšie tieto panočky. Celkovo u toho DD Step je známe, že vydržia taký mierny dážď, vydržia mokrú trávu, takže po impregnácii topánok určite tú vlhkosť znesú tak, aby zostali nožky dieťatka v suchu. Stielka, ešte tá vás môže zaujímať, takže tá je vyberateľná, je takáto tvarovaná pod petou aj v oblasti klenby. Je penová, takto, a na vrchu tej stielky je vrstvička kože. Koža dobre sa je pod, takže má tam svoj účel.